Čaute ľudia, dneska sa zahráme Brawl Stars. Tento skin pre chvíľku na El Prima padol z Megaboxu. Neviem, či Mandy je dobrá, ale padá mi zo Stardropu. Tak keď je dobrá, tak mi napíšte do komentu, lebo neviem, či je dobrá, alebo nie. Neviem, prečo urobí nový skin na Broka. Mne sa moc nepáči, ja radšej ten sprostredný, čo bol predtým, hej. U vás som počul, že boli 3 skiny. Ja neviem presne. El Primo! El Primo! Ne, mne sa byl Poco, sa mi zdá, no, Poco jeden. Nevadí. A 10 SP. Ja som questy urobil. Takže nemám čo. Ja si hovoríte, prečo mám 772 trofejí, alebo som mať čo asi 4, no. Alebo pred 4. Mám druhý účet, Kill, hej. Normálne ho tu mám. Rosta pridal. A ja na ňom 2891 ešte. Silver. Na rakedoch. A tam mám aj Edgara, i Man, aj sa volala táto. Počkej, ukážem, ktorú mám. Nepadla, neviem ako. Nepadol na ňu skin. Počkej, ukážem. To je si mytika. Čári a na ňu skin mi padol tento. A nie, mne to spadlo zo Stardropu. Tak, vieme dobře kolos. Čo sa odejde. Keby ste viac chceli týchto Brawl Stars videí, tak nám môžete napísať do komentu. A keď sa teraz zaregistrujete do Brawl Stars, tak na druhý deň môžete si vybrať buď Penny, mi zdá sa čo volá, a potom Darila. Ja som si zobral Darila. Penny je taká, neviem. Ja som si ho vyskúšala aj ulti a všetko nie je taká dobrá, no. Ja myslím, že ešte padol nejaký pin, alebo neviem. Ešte, ja sa potom pozriem. Ne. Nevadí. Rosa? A mám výstrik 9. Ja sa pozriem. Jasne, že mi padol. Super. A ja zmením si El Primo. A toto mi ešte padlo. Dobre. Teraz si odmýkam Boa. Ským si to osničnúť. Bude Brock a Bull. Bude Dynamite. Keď máte slabé moby, tak dostanete Mortisa a Franka. A to ja hrám na tablete, hej. Na mojom mobile, tam mám ten asi slabý mobil, tak som dostal aj Franka. Hej. Ja sa nemám pozrieť, ktoré sú tu. Ja som extrémne chcel tohoto Buzza. Asi úplne super. A či sa pozriem, ktoré som chcel. Berryho to nechcem.
A Liliu som chcel, bo som počul, že je dobrá. Ale to je už na konci. Pre chvíľku som si odblíkol 8-bita, teraz si ho idem skúsiť. Ináč dávajte odbery a neviem čo. A možno vám dať, keď napíšete fan request. Prosím vás, dajte odber, je to jeden klikán. Kliknete a nemusíte si nájsť zvonček, len dajte odber. A like. A je to aj legálne. Á, bulček. Ničíme bulčeka. Na mňa útočí medvedisko. Tak. A teraz môžete... Hodíme sem si. Kde si? Á, ty sa ešte smeješ. Tak ja si na teba počkám v mojej zóne. Pohodička. Dnes mám výstrih 10. To som to chcel povedať. Že keď na 8-bitovi si otuknete, ako sa to volá, cheat kardige, tak a keď hodíte ultímu, tak sa môžete ku nej teleportovať. Takže to je úplne super. To je takého skúsme. Poďme Darila. Bit random. A môžete napísať do komentu, aký je váš najobľúbenejší brawler. Môj určite je El Primo, Dariu a potom ešte Buzz. To mám rád úplne. Až aj Spike'a to mám rád. To som chcel úplne najviac. Gale. Ničíme ťa ultimou. Nie. Ja vás poď sa zachránim. Nechám ťa na pokoj. Na blízko Dariu dáva veľký damage, ale tak na diaľku moc nedáva. Tak. Ja sa idem pozrieť, či to je nejaký power, hej, cube, či ako sa to hovorí. Aby som mohol aj som sa mohol zosilniť. A 8-bit prežil. What Sigma? Sigma, no? Sranda, jak som to ešte aj hodil. Instrik 11. Yeah, boy. Tak. Nahral pút? Hej, nahral. Necháme si Daria. Keby ste chceli video z môjho druhého účtu, hej, tak napíšte do komentu. Nezabij ma. Penny, ne, kľud. Toto je moja kravica. Ne, kľud. Inkludujeme sa. Stopku dáme, hej. Fakt. Ne. Cold 1, ja mu dám.
Nevadí, máme X3 11. A kota? Skúsime kota. On sa strašne do diaľky, takže to je dobré. To je furt bull, neviem prečo. Neviem prečo, ale stávalo sa mi to, že vždy keď som dal nitu, tak bola aspoň jedna nita ďalšia. Alebo niekedy boli tam... Raz sa mi stalo, že boli 3 nity a ja som bol štvrtá. Nechápem, ako som to mohol stať. Táto mapa je na nič. Nie je na nič, ale... Daryl, on je skvelá psovka. Mám si energy. Táto Utina je úplne OP. To je smejný. There's no more. Tak, 11. To si ešte chce zahrávať s kotom. Ty chceš? Ahoj. Kľud. Mier. Podej. Tak? Dobre. Vyhrá. Ja boj. Super. No to by tak pomohlo. Ale nevadí. Potom máme ďalší startup. A výstrik 11. Dáme si nitu, tu mám rád. Keď ste chceli, tak sa napojte do mojho klubu. Volá sa Mateus klub a ukážem vám, aký to má ten. No proste je to svetlomodrá lepka, to má. Ja som Nita. Ja som si už pomôžu, že som Cold. Nie. Ja som myslel, že som Cold, že mám tak dobre strieľať a rýchlo. There's no more problem. Dobre. Tak čo mám robiť? Takže sa mi nezničil Winstreak. 14. Tak to vypadá môj klub, hej? Vidíte? Škoda, že mám teraz ešte megapik. Vymeníme si s Elprimom. Čo skúsime? Toto. Vieš, ja hrám free to play, ne? A všetko toto som dostal free to play. Bas, nie zabij. Tak. Tik-tak. Tam utrasil. No bumbu. Ja som pred videom hral ten, jak sa to povie. No tento mod, proste tento futbal, hej. Primo. Aj si to neuvedomil. A ja som dal 2 góly, hej, a vyhral som. Teraz mám no trouble. Nech sa trauma prišťahne ku mne, hej, ale to je mi jedno, vyhrali sme. 10 bingov, no. Zastavíme regie. Mám 10 bingov. Ja som extrémne chcel teraz hrať tie rankedy. A necháme Brawl Ball.
Tak. No. Teraz to bude jednoduchšie. Máme tu doch asi tak na diaľku, aj na takého tanka. To som ja. Ja som si neuvedomil. Yes. Ten má nová problém. Ja ťa idem chrániť. Nie. On je tank. Takže to moc nevydrží. To je meno. Fakt sa blížiš? Hej, Adrian, poď so mnou. Ja počkám, ty pôjdu. Desmano má problém. On dal? No dobré. Desmano má problém. Bum. Tak, gól. Desmano má problém. Jakže mám Winstreak 2? Aha, Winstreak 2 to je. Lebo máme 14. Horrible. Ináčko, keď si chcete urobiť klub alebo klán, neviem, ako vy hovoríte, tak to stojí 1000 týchto coinov, či ako to volá. No hej, coinov. Takže dáme si teraz duo, napríklad skúsme. Duo. No, tak to s Frankom moc nebude jednoduché, ale nevadí. Škoda, že nemám Edgara, bo podľa mňa je celkom silný. No ahojky, malinký botík. Bod 1. Akože bot, akože robot, alebo mne robot. Barry, alebo ako sa volá. Čo hádžete flašky, on je bot, akože robot. Skrátka, takže. Fakt štípil. Nie, nechcem problémy s botom. Desmano má problém. A že mám najväčší damage. 11. Winstreak. Ok. Bere. To mi sa váži. Počkaj, čo to bolo? Ranked. Ok. A je to slovíčko. To ma nezabije. Furt natáčam? Furt natáčam. Frank, tak s tým budem mať trošku problém. A prečo sú tu traja Dariovia? Ja to fakt nechápam. Až že mám El Primo. To je veľmi krámske šťastie. Aspoň istotu, že neumrem. Musím si zobrať dressing reserve. Láham silný El Primo tankčík. Ja tu vybojujem si svojou slobotou. Ne. Tam Frank jeden. Ničo mi to Winstreak. Za koho si zahráme? Za koho si zahráme? Asi za Jackie. Skúsme raz Jackie. Za Jackie aj nehrám.
jakže keď si zopnem Jackie, tak je tu Jackie, tu aj Jessie. Jackie, Jessie, to sa rímuje. Ja sa niekedy aj mýlim Jackie s Jessie. Aj ma netrafil. Ja môžem byť to aj cez stien, takže. Ja môžem schovať niekde, hej. A zrazu, bum. Keby Jessie vedela skočiť niekde, hej. Že by skočila niekde do steny, aby tam trošku si urobila miesto pre seba. Tak to by bolo úplne OP. Keď skočila, tak to by cez stenu búchala. There's my mama problem. Ja mám HPčka, musím sa dohýlovať. Koho som videl? Nazdar. Bum, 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 bum. Čipi, čipi, čapa, čapa, jo. Aká tá signál. Nevadí. Aj tak som vyhral. Výstrik 5. Ja, boj. Ale skoro som prehral, takže dáme si Darila. Ja mám rád Darila. Dáš Daril. Bum, bum, bum. Ja tu budem čo jadičkaj. Bročík. Dročík. Rok. Neviem, či sa tak volá jeden trailer z Pokémonov, hej, sa volá myslím Brock. Hej. To už to mi pripoja. Neviem, či Dario je tank, alebo není. Ale on to zase nevyčiteľný a som v pekle. Nezabíjaj ma. Dario už vyviera. Minstrik 6. Takže mám 15. Takže ukáž. Je to tank. Tanky sú také pomalejšie, ale silné. Má veľa HPčok. Le primo. Aspoň som za koľko? Za 9 hodín. Ja sa teším na deň 6, lebo dostanem skin a potom na deň 15 bol dostanem Edgara alebo Gryfa. Ja chcem zobrať Edgara. Už 23. Crow. To ma vôbec nezastaví. On dáva jed a je to nepríjemné. Tank versus tank. Vyhráva tank. Skôr Dario proti El Primovi. Ja sa že Dario. To môže strieľať na takúto vzdialenosť. On má slabé kule, ale takto vie zaplniť celú uličku. There's my problem. There's my problem. Takže tu bude proti mne Rosa, hej? Tá blbá Rosička. Rosnička, by som povedal. Ja viem takto čistiť. Ja si tu prečistím, kde je tá Rosa. A Winstreak 5. Ja nemám nejaké šťastie.
aj keď ste mi, aby vedeli ste mniej, tak ja fakt nemám Brawl Pass. Díky. Tak video už môžem kočiť, tak dajte odber a like. Čus.